Máme tu dvojstránkovú odpoveď Národného centra zdravotníckych informácií, kde som položila tieto otázky. Koľko percent obyvateľov Kysuckého Nového Mesta trpí respiračnými, onkologickými ochoreniami, za každé ochorenie zvlášť? V akom pomere okres Kysucké Nové Mesto trpí respiračnými, onkologickými ochoreniami voči celej Slovenskej republike? Za každé ochorenie zvlášť. Koľko lekárov v danom odbore pôsobí v okrese Kysucké Nové Mesto? A koľko v pomere voči celej Slovenskej republike? Za každé ochorenie zvlášť. Tak túto odpoveď hrniem veľmi skrátke. Na požadované informácie síce právo máte, avšak ich odmietame, nakoľko nimi nedisponujeme. Maily mi totižto poslali ústretovo aj linky na svojej stránke, kde určitým informáciám dôjdem, ale posledný rok pracovania je za rok 2014. Máme rok 2025. Naši deti sa možno raz tieto informácie dočítajú, avšak iba v prípade, že ich umelá inteligencia naučí aspoň čítať. To, čo sa deje totižto momentálne v školstve, je slušne povedané celé zlé. A nakoniec tu máme takúto perličku. Informácie v akomkoľvek územnom členení je možné sprístupnúť iba ako sumár na minimálne 3 ambulancie. Inak sú tieto informácie klasifikované ako dôverné štatistické údaje. Na základe zákona 540 z roku 2001 zbierka zákona. Alebo je potrebný písomný súhlas minimálne aspoň 3 ambulancií, ktorými Národné centrum v súčasnosti nedisponuje. V okrese Kysucké Nové Mesto však Národné centrum v roku 2023 podľa posledných spracovaných údajov neevidovalo žiadnu špecializovanú ambulanciu pneumológie a fyziológie. Zaujímavo si sami sebe odporujú však. Na jednej strane tieto informácie nemáme, nedisponujeme nimi a na druhej strane posledné spracovanie výkazov od lekárov sú za rok 2023. Požadované štatistické údaje musí na výzvu správcovská jednotka poskytnúť pod vyhrážkou pokuty. Ja sama ich robím niekoľko pre rôzne firmy a podnikateľov, ale keď vy si vyžiadate štatistické údaje, tak ich nemáme, alebo sú dôverné. Tak čo, ešte stále máte chuť poskytovať štátu vaše osobné údaje?